No a toto máme strašný výhled na zahradu z této kuchyni. A tu máme vlastně dvere von. Tu máme takto výhled. Otvoríme dvere a vycházíme po schodou na zahradu. A toto je naša obrovská zahrada. Obrovská zahrada. Tu máme takéto sedenie vonku pekne. A toto je obrovská záhrada. Otilka, nechceš komentovať, ale nemusíš. Uh-huh. Práve dneska je... Pomeňte, čo ste robili dnes. Bola nedela, teda je nedela, veľkonočná. A tu bol taký nejaký zvyk. Otilka, čo ste robili? Aký tu bol zvyk? Najprv sme boli v izbách, sme hľadali tieto... Aké čokoládové lízatka. Zajačikov. Miško, povedz, tu je taký zvyk, že deti na šíbačku nešíbajú dievčatá, ale hľadajú čokolády a sladkosti, ktoré im poskovávajú zajačikovia. No, Miško, opakuj to. Vo Švajčiarsku je taký zvyk. Vo Švajčiarsku je taký zvyk, že sa nesypajú... Chlapci, dievčatá. Chlapci, dievčatá. Ale dievčatá, chlapci. Ale deti hľadajú tak sladkosti, čo im zajačikovia poschovávali. Áno, no. Takže toto je taký náš predzáhradka pri dome. A toto je môj zajac, čo som našla vo veľkej tráve. Tu máme prednú záhradu. A tu máme zadnú záhradu. Toto je všetko, patrí k nám. A Gemajde nám povedalo, aby sme sa o záhradu starali. Môžeme si tu nasadiť zeleninu, priam by si želali, aby sme si nasadili zeleninu a naučili sa poľnohospodárstvu. Takže tu na vpredu mamina už začala kopať. No, a táto záhrada ešte patrí k nám. No, tu už mamina začala kopať. No, trávička už pekne narástla. Toto je Otilkina izba, tu je obývačka, tam je spálňa. No, a táto celá záhrada patrí k tomuto dolnému bytu. No, a tu na... Tuna ideme zase my domov. Tadiaľto. Až semkaj. Tuna. No a toto máme úplne fantázia je to. A na záhradu zase ideme takto. Musíme sa pokochať. No, tu je sprch, vodovod. Tu si dáme asi bazén v lete. No, tuto sa môžu deti hrať. Tu budú mať na hranie takú trávičku. Tuto je hlavná ulica. No, tuto nasadíme. Sú nasadené veci teda. Takto. A toto je dom, v ktorom bývame. On je síce veľký, tu býva jeden Juhoslovan. A hore máme ešte ateliér. Nám Gemeinde dalo ešte ateliér. Takže máme prízemie a prvé poschodie. No a k tomu je táto obrovitánska záhrada. Nádherné. Samozrejme, že je vchod aj z tej ľavej strany. Ale aj stadiel to. No a keď už filmujem... Keď už filmujem, tak treba povedať, kadiaľ sa vchádza k nám do bytu. Tuto je hlavná cesta. Kirchgemeindestrasse. Ktorá je obrovská a nádherná. Takto. No, a toto je tá naša záhrada. A toto je dom, v ktorom bývame. A tadiaľto sa ide donútra. Tu máme satelit náš. Tuto sa ide do pivnice, zemiaky máme uskladnené. A tu je vchod.
A tu se ještě jde do zahrady. Zase do zadné. No a tu máme bicykle. Toto jsou všecko naše bicykle, prosím, pěkně. Už jich máme neúrekom. A tu občas tiež sedíme a fajčíme. Tu máme bicykle pod strechou. No. A tu sa ide k nám do bytu. Tuto sú takéto pekné dvere. A tu sa ide k nám do bytu. No, bolo zamknuté, tak musím ísť dookola. Lebo sme mali zamknuté. Toto je obrovská záhrada, kde sa môžu deti hrať. Futbal, volejbal, basketbal. No, to je okolo domu. A už jsme zase tu u nás. No. Mami, já jsem už... Tati, já jsem už toto nekvěl, já jsem to tvoj. No. Dobré je vo Švajčiarsku? Miško, ako je vo Švajčiarsku? Povedz. Zer, zer, gut. Ale dnes toto. Dobre, dobre, dobre. Stasne dobre. Otylka? Veľmi dobre. Zer, zer, gut? Veľmi dobre. No? Áno, môžem potvrdiť, že je veľmi dobre. No, ako vo Švajčiarsku, nie? No, Švajčiarsko. No. To je fakt, to má to svoju je tradíciu, áno, a svoju históriu. No, končíme. Tuto sú naše hory. Hory nádherné, všade dookola sú hory. Hory, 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 hory. Všade dookola máme hory. A zeleň, pastviny a hory, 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 hory. Aha, a tuto vidíme na Jungfrau. To sme zabudli ešte podotknúť. To nie je Jungfrau, to je... Ale tam je Jungfrau. Vzadu je Jungfrau, no ale to stredné špicaté, to je... Trasla sa mi ruka, ale sa nedá udržať tá kamera, keď sa najazdí. To je najazdené jak šlak. Möch, Eiger a Jungfrau. Aha, to sa tu. Čau, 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 čau.